Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa nielen dozviete, konečne sa dozviete, ako počítať, čítať JavaScript, ale stanete sa aj JavaScriptovým virtuózom. Sme v kapitole jednotkové testovanie, čaká nás cvičenie alebo level 3. Ako vždy tu máme nejaké vstupy, tento raz vstupom bude pole dvoch prvkov a očakávame, že tá funkcia v našom prípade krát 2 nám vráti hodnoty 4,6. Názov je krát 2 a napriek tomu tu nie je krát, ale plus. Takže tá funkcia je jasná, že nebude fungovať 100%. Vlastne správny výsledok nám dá iba pre dvojku. 2 plus 2 je 4. To je to isté ako 2 krát 2. 4. Nám to náhodou vychádza. Ale pri trojke malo tam byť 3 krát 2, ale je tam 3 plus 2. 3 plus 2 je 5. A mala byť 6. Takže tu nám táto funkcia, ktorá nám verifikuje rovnosť, vypíše chybu. Pretože tie hodnoty sa nebudú rovnať. Začneme tým riadkom 1, vytvoríme si tam funkciu a priradíme ju do premennej verifikuj rovnosť. Referenciou bude referencia na túto funkciu. Potom si vytvoríme vstupné pole, aby sme mohli deklarovať premennú. Takže index 0, hodnotou je dvojka, táto dvojka. Teraz potrebujeme trojku, to bude hodnotou prvku pola s indexom 1. Môžeme deklarovať premennú vstupy, pridáme referenciu na to pole. Teraz si vytvoríme pole výstupy. Keď deklarujeme nejakú premennú, tak vždy musíme mať pripravenú najskôr tú hodnotu, ktorú do nej priradíme. Tak si vytvoríme objekt, pretože pole je špeciálny objekt. Nehovoríme tu o vlastnosti, hovoríme tu o indexoch. Index 0 má mať hodnotu 4. To vidíme tu. A index 1. Prvok pola s indexom 1 má mať hodnotu 6. Priradíme to do premennej výstupy. Pridáme tam tú referenciu. Ešte deklarujeme premennú krát 2. Vytvoríme najskôr funkciu na riadku 13. Premenná krát 2. Pridáme referenciu na tú funkciu. Ešte potrebujeme deklarovať premennú bash test. Hodnotou bude referencia na funkciu. To je riadok 17. A premenná bash test. A dáme tam tú referenciu. No a konečne show začína. Na riadku 23 voláme funkciu bash test s argumentom 0. Do zásobníka volanie si teda vložíme 23. To je ten riadok, na ktorý sa chceme vrátiť. Vytvoríme si frame. Tá funkcia bashTest má parameter i. To bude lokálna premenná v tomto frame. Frame, ktorý sa vytvorí po volaní funkcie bashTest. Hodnotou bude 0. Môžeme prejsť do tela. Deklarujeme premennú očakávaný výstup.
Očakávaným výstupom bude hodnota pola s indexom 0, na ktorý ukazuje premenná výstupy, a to je 4. Takže očakávame 4. No a to, čo dostaneme skutočnú hodnotu, to zistíme, keď zavoláme túto funkciu krát 2. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok 19. Tú funkciu voláme s argumentom vstupy 0, premenná vstupy ukazuje na pole a na indexe 0 nachádzame dvojku. Takže funkciu voláme s argumentom 2. Teraz som si ešte nevytvoril frame pre volanie funkcie krát 2, tak vytváram ten frame. Krát 2 parameter je x a argumentom je, nie, tuto voláme, argumentom je tá dvojka. No a tá funkcia hneď vráti výsledok 2 plus 2 je 4. Frame môžeme ničiť. Zo 4 ideme na riadok 19. 19 vyberáme z zásobníka volaní. Na 19 už teda môžeme deklarovať premennú. Skutočný výsledok. A skutočný výsledok, návratová hodnota volania tejto funkcie bola 4. Očakávali sme 4, máme 4. No a overíme si, či sme dostali to správne. Takže voláme funkciu over rovnosť. Chceme sa vrátiť na riadok 20. 20 dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si frame. Takže voláme túto funkciu. Tá má parametre a b. Ačkom bude hodnota premennej, očakávaný výsledok, to je 4. A Bčkom bude hodnota premennej, skutočný výsledok, 4. Vidíme, že výsledky sú rovnaké, takže táto podmienka, kde sa tvrdí, že A je rôzne od B, je nepravdivá. 4 sa rovná 4, to znamená, do konzoly vytlačíme test úspešný. Takže log. Je to reťazec, ale tu nepoužijeme apostrofy ani úvodzovky, test úspešný. Funkcia končí svoj život, tento frame ničíme. Ideme na riad 20, 20 vyberáme do zásobníka volaní. Ten výsledok tu nikde nespracujeme. Sme pri množinovej zátvorke, takže sa ukončila aj funkcia bashTest. Takže tento frame môžeme zničiť. A ideme na riadu 23. 23 vyberáme z zásobníka volaní. Výsledok volania tej funkcie nikde nepriradzujeme. Tá funkcia aj tak vrátila nedefinovanú hodnotu, pretože neobsahuje žiadny return. Ale účel splnila. Sme zistili, a vidíme to aj v konzole, že test bol úspešný. Teraz ideme na tento test. Voláme opäť funkciu, takže do zásobníka volaní si vložíme 24. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Volali sme funkciu bashTest, tá má tu parameter i, čo bude lokálna premenná pre toto volanie funkcie, argument 1. Môžeme prejsť do tela, vytvárame tu lokálnu premennú, očakávaný výsledok,
a očakávaným výsledkom je hodnota prvku pola, na ktorú ukazuje premenná výstupy, a hodnota prvku pola na indexe 1, čo je 6. Takže očakávame 6. Ak tá funkcia funguje správne, mala by vrátiť 6. A čo naozaj vráti? Tak zavoláme túto funkciu, aby sme to zistili. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok. Do zásobníka volaní teda vkladáme 19. Voláme funkciu, musíme vytvoriť frame. Voláme funkciu krát 2 a argumentuje to, čo je hodnotou premennej, ktorá ukazuje na pole s indexom 1. Takže 3. Takže voláme funkciu s argumentom 3. Voláme funkciu krát 2, tu je parameter x. Tak to bude naša lokálna premenná x. A voláme to s tou hodnotou 3. To sme našli tú trojku tu. Dúfam, že som to ukazoval správne. Môžeme ísť do tela funkcie. Vráť x, čiže 3, 3 plus 2 je 5. Vráť 5. Frame ničíme. S 5 ideme na riadok 19. 19 vyberáme zo zásobníka volaní. Na riadku 19 môžeme teda deklarovať premennú skutočný výsledok. Skutočným výsledkom je teda 5. Voláme ďalšiu funkciu, teraz ideme si zistiť, či sa hodnoty týchto dvoch premenných, čiže 6 a 5, rovnajú. Voláme funkciu, do zásobníka volaní vložíme 20, tam sa chceme vrátiť. 20. Vytvárame frame. Parametre sú tu A, B, takže opäť premenná A. Jej hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čiže 6. Taký očakávame výsledok. A do premennej B si uložíme skutočný výsledok, čiže 5. Môžeme ísť do tela. Je Ačko rôzne od B? Ačko je 6, Bčko je 5. Áno, sú rôzne. To znamená, do konzoly vytlačíme chybu s výkričníkom. Takže log veľké E a chyba error s výkričníkom. Dobre, sme na konci. Frame patriaci ku funkciu over rovnosť môžeme zničiť. Ideme na riadok 20, 20 vyberáme do zásobníka volaní. No a 20, výsledok volania tej funkcie nikde neukladáme, len sme tú funkciu zavolali. Funkcia aj tak urobila to, čo treba. V konzole sa nám objavil nápis chyba. Takže končí aj funkcia bash test. Môžeme tento frame zničiť. A ideme späť na 24. 24 vyberáme do zásobníka volaní a tým sme tú úlohu splnili. Po prvýkrát si môžeme povedať vakata. Tu máme vstupom pole poli. Neviem, či sme s polom poli už pracovali, alebo môžeme mu hovoriť aj dvorozmerné pole. Keby sme to naukladali pekne pod seba, 1, 1, 3, 3, 1, 5, mali by sme takú dvorozmennú tabuľku, mali by sme takto riadky a stĺpce. No a výstupom sú čísla uložené v poli, pole 1, 3, 1. A podľa názvu
tejto premennej prvý prvok, tú funkciu zavoláme s polom a vrátime prvý prvok z toho pola. Lenže to je troška zavádzajúce, pretože polia v JavaScripte sú indexované od nuly. Takže vlastne prvým prvkom pola je prvok pola s indexom 0. No a takže keď tam dáme toto pole, prvým prvkom je jednotka. To náhodou pasuje, lebo aj prvok s indexom 1 je 1. Pasuje to aj pri trojke, pretože aj prvý prvok pola, alebo nie, to nie je presne. Prvok pola s indexom 1. Prvým prvkom pola je prvok pola s indexom 0. Ale tu to tiež vychádza, sú to rovnaké prvky, ale tu už nastane chyba, pretože očakávame jednotku, čo je prvok pola s indexom 0, ale tá naša funkcia nám vráti prvok pola s indexom 1. To nie je prvý prvok. Prvým prvkom je prvok s indexom 0. Je to niekedy trochu metúce, to číslovanie polí od 0, ale má to svoj význam pri niektorých metódach. Dá sa na to zvyknúť. Takže najskôr ideme vytvoriť túto funkciu. Takže vytvor funkciu, je to riadok 1. A priradíme to do premennej over rovnosť. Dáme tam referenciu na tú funkciu. Teraz ideme vytvoriť to pole polí. Začíname podobne ako pri objektoch znútra. Najskôr si budeme musieť vytvoriť tieto tri vnútorné polia. Takže vytvor objekt, pretože pole je vlastne špeciálny typ objektu. Začíname vždy s indexom 0. 1, 1, takže hodnota bude 1. A hodnota prvku pola s indexom 1 bude 1. Tým máme vytvorené toto pole. Teraz ideme vytvoriť pole s prvkami 3, 3. Takže vytvor objekt, index 0, nesmieme sa pomýliť, hodnota 3, index 1, hodnota 3. A ešte tretie pole, vytvor objekt, index 0, hodnota 1, index 1 a hodnota 5. Takže tie vnútorné polia by sme mali mať, teraz vytvoríme to celkové pole. Takže vytvor objekt, index 0, to bude referencia na toto pole, čiže na to horné pole. Referencia sem. Prvok pola s indexom 1, to bude referencia na toto pole, čo je toto pole, a ešte index 2, čo bude referencia na toto pole 1, 5, čiže toto. Dobre, hodnotu máme pripravenú, tak si môžeme deklarovať tú premennú vstupy. Globálnu premennú vstupy. Priradíme tam referenciu na to výsledné pole polí. Na to dvojrozmerné pole. Výstup, tam to už bude jednoduchšie, tam je obyčajné pole. Vytvor objekt, index 0, hodnotou je jednotka.
index 1, hodnotou je 3. A index 2, hodnotou je 1. Očakávanou hodnotou je 1. No a toto pole priradíme do premennej výstupy. A dáme tam tú referenciu na to jednoduché výstupné pole. Teraz vytvoríme tú funkciu, ktorá by mala hľadať prvý prvok poli, čiže prvok pola s indexom 0. Takže vytvárame funkciu, je to riadok 13. A môžeme deklarovať teda tú premennú, prvý prvok. A pridáme tú referenciu. Dobre, teraz testovacia funkcia. Vytvárame funkciu, definícia začína na riadku 17. Globálna premenná bež test. Priradíme tam ešte tú referenciu. Dobre. A môžeme sa pustiť do skutočnej práce. Toto bola len prípravná fáza. Na riadku 23 voláme funkciu bashTest s argumentom 0. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok 23. Vždy pri volaní funkcie vytvárame frame. Tá funkcia bashTest má argument i, čo bude lokálna premenná, hodnotou bude hodnota argumentu, čiže 0. Môžeme ísť do tela. Výsledok môžeme deklarovať. Očakávame výsledok i je 0, takže premenná výsledky ukazuje na toto pole, na indexu 0 máme jednotku. Takže očakávame jednotku. Pretože v tomto poli vstupnom je jednotka. Prvok s indexom 0. No a čo dostaneme naozaj, keď tú funkciu prvý element zavoláme, to zistíme tak, že tú funkciu zavoláme a voláme ju s argumentom a hodnotou tohto argumentu bude hodnota premennej vstupy, čo je referencia na pole, a v tom poli nás zaujíma nultý prvok. Nultý prvok, čo je referencia na toto pole. Takže voláme funkciu prvý element s referenciou na to pole. Ideme volať funkciu. Takže si do zásobníka volaní uložíme návratový riadok, čo je riadok 19. Tam sa chceme vrátiť. Vždy keď voláme funkciu, vytvárame nový frame. Voláme funkciu prvý element, tam má parameter R, to bude naša lokálna premenná, pole. No a ako sme si ukázali, hodnotou je referencia na to prvé pole, čiže na toto pole. Hľadáme prvý prvok, prvok s indexom 0 v tomto poli. Tak ideme do toho. Ideme do tej funkcie, do jej tela. Máme vrátiť prvok pola
s indexom 1. Takže máme tu pole tu, index 1, hodnotové 1. Takže táto funkcia vracia jednotku. Funkcia splnila svoj účel, ničíme frame a tú jednotku ideme vrátiť na riadok 19. 19 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže môžeme deklarovať tú premennú, pretože vieme, že výsledkom je 1. Výsledkom volania tej funkcie je 1. Takže premenná skutočná hodnota, vrátila sa nám jednotka. Očakávali sme jednotku, máme jednotku. Takže je jasné, čo bude výsledkom volania funkcie over rovnosť. Tú funkciu voláme na riadku 20. Tam sa budeme chcieť vrátiť. Do zásobníka volaní si teda vložíme 20. Vytvoríme si nový frame, pretože sme volali funkciu. Tá funkcia sa volá s parametrami AB. Takže to bude naša premenná, naša lokálna premenná A. Hodnotou argumentu očakávaný je jednotka. Potom tu máme premennú B. Hodnotou bude hodnota premennej aktuálny, čo je jednotka. No a ideme do tela. Ak jednotka je rôzna od jednotky, to nie je pravda. Jednotka sa rovná jednotke. Takže do konzoly tlačíme úspech. Takže log. Test bez úvodzoviek úspešný. Enter. Takže táto funkcia verifikačná splnila svoju úlohu. Ničíme frame. Prechádzame na riadok 20. 20 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže funkcia bola zavolaná. Nachádzame tú množinovú zátvorku. Takže aj táto funkcia končí. Ničíme frame. Pokračujeme riadkom 23. 23 vyberáme z zásobníka volaní. Funkciu sme zavolali. Máme výstup v konzole. Ideme na riadok 24. Opäť voláme funkciu test, bash test. Takže do zásobníka volaní si vložíme 24. Volali sme funkciu, musíme vytvoriť frame. Tá funkcia bash test má argument i, čo bude naša lokálna premenná. A voláme tú funkciu s argumentom 1. Chceme zistiť, čo je prvým prvkom, čo je prvkom s indexom 0 v tomto druhom poli. Čiže prvku pola s indexom 1. Tak hneď si napíšeme, čo očakávame. Očakávame hodnotu prvku pola s indexom 1, na ktorý ukazuje táto premenná výstupy. Výstup ukazuje na toto, index 1, takže očakávame trojku. Trojka je naozaj prvým prvkom pola. No a teraz zistíme realitu, čo dostaneme, keď tú funkciu prvý prvok zavoláme. Tú funkciu prvý prvok zavoláme s týmto argumentom. Takže nájdeme si premennú vstupy, index 1. Na vstupoch index 1 nám ukazuje na toto pole. Takže
s referenciou na toto pole budeme tú funkciu volať. Voláme funkciu prvý prvok. Do zásobníka volaní si uložíme 19. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Tá funkcia prvý element očakáva pole. To bude naša lokálna premenná. A hodnotou bude referencia na to druhé pole, ako sme si ukázali. Ideme do tela funkcie vráť z pola prvok s indexom 1, čiže trojku. Funkcia sa končí kľúčovým slovom return, tento frame ničíme, vraciame trojku. Trojku vraciame na riadok 19. 19 vyberáme z zásobníka volaní, takže toto je trojka. Môžeme definovať, deklarovať premennú skutočný výsledok. Dostali sme trojku. Vidíme, že očakávanie sa kryje so skutočnosťou. Ideme si to overiť zavolaním funkcie over rovnosť. Vrátime sa na riadok 20. Do zásobníka volaní vkladáme 20. Voláme funkciu, takže vytvárame frame. No a tá funkcia over rovnosť má parametre AB, čo budú naše lokálne premenné. Do Ačka dávame hodnotu očakávanú, čo je trojka. Do Bčka dávame hodnotu skutočnú, čo je trojka. Takže je jasné, že keď prejdeme do tela funkcie, trojka nie je rôzna od trojky. Toto neplatí, tak opäť tu bude text, test úspešný. Takže log, test úspešný. Bez úvodzoviek. To hovorím vždy. Aspoň mám čo hovoriť. Takže funkcia over rovnosť sa dostala na koniec. Ničíme frame. Ideme na riadok 20. 20 vyberáme z zásobníka volaní. Tým končíme aj funkciu bash test. Ničíme tento frame. Pokračujeme riadkom 24, 24 vyberáme z zásobníka volaní, prechádzame na riadok 25. Ešte jeden test spustíme. Zatiaľ sa zdá, že tá funkcia prvý prvok pracuje perfektne. Zdanie však môže klamať. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme 25. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Volali sme funkciu bash test, máme tu parameter i, to bude naša lokálna premenná, hodnotou argumentu je dvojka, to bude hodnota tej lokálnej premennej. Môžeme prejsť do tela, deklarujeme si lokálnu premennú, očakávaný výsledok a očakávame výsledok takýto. Premenná výstupy, to je referencia na toto pole. Ičko je 2, na indexe 2 nachádzame jednotku. Takže čakáme jednotku. Jednotka, to je naozaj prvý prvok v tomto poli. Jednotka. No a aký bude výsledok? Musíme zavolať funkciu, ktorá má na starosti dávať výsledky. A tou funkciou je prvý element. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratovú adresu 19. Takže zásobník volaní 19. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Volali sme funkciu prvý prvok, prvý element, premennou bude pole R. A s čím to voláme?
za kým polom, s polom vstupy a v tom poli vstupy nás zaujíma index dvojka. Vstupy, index dvojka a referencia na toto pole. Na pole s prvkami 1, 5. Takže referencia na toto pole. Môžeme prejsť do tela funkcie, prvý element. Máme vrátiť prvok pola s indexom 1. To je 5. Takže 5 je navratová hodnota volania funkcie prvý element. K tej funkcii prvý element patrí tento frame. Ten frame už nepotrebujeme. Ničíme ho a tú 5 ideme vrátiť na riadok 19. 19 vyberáme do zásobníka volaní. A na 19 už teda môžeme deklarovať premennú skutočnosť, pretože vieme, že výsledkom je 5. Takže skutočnosť a 5. Funkcia vrátila 5, ale mala vrátiť jednotku. Tak ideme si overiť to, čo ľudia vidia hneď, ale počítač si musí overiť, aké sú tieto hodnoty. Takže voláme funkciu over rovnosť. Chceme sa vrátiť na riadok 20. 20 dáme do zásobníka volaní. Vytvárame nový frame. Premenné AB, čo sú tam parametre. Ačko je očakávaná hodnota, čiže 1. Bčko je skutočná hodnota, hodnotu, ktorú vypočítala naša funkcia a tá vypočítala 5. Ačko, čo je jednotka, je rôzne od Bčka, čo je 5. Jedna je rôzna od 5, jednotka je rôzna od 5, takže do konzoly tlačíme chyba. Takže log a chyba. Funkcia over rovnosť končí, končí teda jej frame. Ničíme frame, ideme na riadok 20, 20 vyberáme zásobníka volaní, 20 funkcia bola zavolaná, dostávame sa nakoniec funkcie bash test, ničíme frame príslušný k tej funkcie. Ničíme frame, ideme na riadok 25, 25 vyberáme zásobníka volaní, a máme tu vakata. Dúfam, že aj vy si môžete povedať vakata. Majte sa.